Vítajte v rybičkách, vítajte v Čerenci. Táto krásna voda za môjim chrbtom je dnes plná detí a my sa ideme samozrejme pozrieť, čo sa tu vlastne deje. Miloš, si riaditeľ tejto akcie, povedz nám, o čo tu dnes ide. Tak rozhodli sme sa v spolupráci s firmou Sports a Salmo, naša miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Vrbové, usporiadať detské medzinárodné prívlačové preteky. Môj názor na takéto akcie je, že keď chceme niečo takéto robiť, vždycky musí byť v prvom rade pripravená voda. My robíme na budúci týždeň 20.10. veľké prívlačové preteky, ktoré už sú dneska, už 2 týždne vypredané prakticky. Tak máme tu jeden deň termín voľný, tak sme sa rozhodli, že spravíme takúto akciu, lebo ja vidím do budúcna obrovský potenciál v tej našej mládeži, len v prvom rade sa im niekto musí venovať. Hovoríš o tom, že na tejto akcii sa podieľa firma Sport za Salmo a akým spôsobom sa podieľajú? Oni sa podieľajú tým, že teda zabezpečili ceny pre pretekárov. My ako organizácia sme zabezpečili, aby bola pripravená voda. Aká je tu účasť vlastne tých detí? No, poviem otvorené, som veľmi rád. Som veľmi rád, že je tu 55 detí. Máme tu 8 reprezentantov juniorských z Čiech. Čiže je vidieť, že aj tá cena Čerenca, ktorá už trvá 12 rokov, toto robíme prvý ročník, že ten Čerenec má nejaké meno, aj organizácia, čo sa týka organizačného zabezpečenia. Takže som veľmi rád, že títo mladí rybári v takom hojnom počte sa tu zúčastnili. A vy tu celkom dobre šlapete v týchto miestach. Na jar sme sa stretli v Maduniciach pri feedrových pretekoch detských. Teraz sme tu, ale momentálne sa nám to tu nejako vyprázdnilo, je okolo 10 hodín, čo sa tu vlastne deje. Takže mládež odchytala prvé dve kolá, teraz je hodinová prestávka, dajú si obed, občerstvia sa, vymenia si názory, na čo brala ryba, ako brala ryba. Dve kolá chytali na jednej strane, teraz sa vymenia, budú chytať na tejto strane, prakticky je to všetko zabezpečené spravodlivým spôsobom rotácie. Každé 4 kola sú a každé kolo chytá na inom mieste. Firma Sport za Salmo, samozrejme sú značky, ktoré všetci poznáme. Povedz nám, aké ceny vlastne čakajú víťazov. Tak sú tam pripravené, je tam veľmi krásna šťuka od firmy Salmo, asi 50 cm, krásna šťuka, to bude za najväčšiu rybu ulovenú, to bude jedno v jakých kategóriách a máme pripravené ceny, sú tam prúty, woblery, nejaké vecné ceny od firmy Sports a Salmo a budú hodnotené, každá kategória budú 3 traja vyhodnotení. Čiže od 6 do 10 budú traja, od 10 do 15 traja a od 15 do 18 traja. Dobre, zatiaľ prerušíme náš rozhovor, ja navštívim nejakého vedúceho krúžku, Jaro Heller sa tu motá, tak áno, to využijem a ideme pozrieť za ním. Nech sa páči, chod. Jaro, našli sme ťa priamo v akcii, opravuješ prívlačový prúd, povedz nám o svojich dojmoch doterajších. No, dojmy sú veľmi dobré, decká stoja na tom dobre, niektorí horšie, takže využijeme teraz hodinovú prestávku na vyhodnotenie, čo na čo brala ryba a ideme na to chystať aj systémy, že na čo sa najviac pochytalo ryb, na aké farby rotačiek, prípadne aké návazce a tak ďalej, proste nepoviem ani do kamery radšej čo. Ešte, ale povedz nám predsa, na čo najlepšie bere tá ryba? Na umelé nástrahy, všetky sa pochytali na umelé nástrahy. Ďakujeme, diplomatická odpoveď, opýtame sa asi niekde inde. Prestávka na 10. skončila práve a deti sú netrpezlivé, začínajú obsadzovať svoje stanovištia, takže sa ponáhľame za nimi, aby sme o nič neprišli a pozrieme sa, ako sa im darí. Chlapi, chystáte sa na druhé kolo, ako sa vám darilo v prvom? Tak darilo, nedarilo spíš, jo, tých záberu je celkem sporadický. My sme měli smolu, že ešte ten správny záber nepřišiel, takže ešte sme bez ryby, ale věříme, že teď bude tá pravá chvíľa. Vymínili sme druhú stranu a uvidíme, snad sa nám podaří. Čiže, Majku. Snad jo. Ako vníma majster sveta v prívlači takéto detské podujatie? No, určite to berú velice pozitívne, pretože je to dobře, že myslím, že se tomu dá se říct propůjčila tu vodu a všechno a ty ryby a nechali na této vodě, kde příští týden budou velké závody pro dospělé, tak bych řekl tak, že to je velice střícné gesto první chytat děti, ať si nachytají, naučí se a už to v některých probudí dost, bych řekl, takový rivalitu mezi týma dětma a budou s ní určitě slušní závodníci, některý to chytne, některý ne, ale to je prostě život. Viděli jsme něco, si vytěhal z vody, co to bylo? Strof dlouhavý. 40 cm. Bola to dnes prvá ryba, alebo ako sa ti darí? Dnes už štvrtá, niečo som povypínal a štyroch som chytil.
Musím sa ohnúť, aby si ma nechytil aj za uši. Povedz nám, odkiaľ si prišiel? Z Prašníka. Čo sa ti to podarilo vyťahnuť? Tak vyťahol som šťuku. Aká bola veľká? Mala 51 cm. A koľko si už neschytil rýb? Jedného duháka, jednu šťuku. A 3 som vypol duháky. A s kým si tu, odkiaľ si prišiel? Od Prievidze, z Kamenca pod Tačníkom a s Ocinom. V treťom sektore sa deťom deda darí celkom dobre. Ťahajú sa tu pstruhy, šťuky. Ideme sa ale pozrieť aj pri Hrádzu, že ako sa im darí tam. A ty si tu domáci rybár, dá sa povedať, si z Kostolian, takže túto vodu poznáš. Povedz nám, čo si dneska chytil. Dneska som chytil 3 pstruhov a 1 kapra. Na čo sa ti podarilo chytiť toho kapra? Na nymfu zelenú. Momentálne si zmenil na stravu, na čo chytáš, na čo ti idú pstruhy? Teraz mi idú momentálne na striebornú rotačku. Povedz nám, ako sa voláš, koľko máš rokov? Damian Humaja, 7 rokov. A čo to máš za rybu? Pstruh. Koľko rýb si chytil dneska? 4, toto je 4. A počítaš, že s nejakým umiestnením? Neviem. Tak pusti rybičku, nech sa netrápi. Jaro, pretek sa skončil, máš tu viac detí, povedz, ako sa im darilo a čo počítaš, s akým umiestnením? No, dúfam, že som sa nemýlil, ale nechcem to zakliknúť, tak hádam do 18 rokov, že budeme mať niekoho nástupný víťazom, onáže aj prvého a zároveň aj najväčšiu rybu. Chytil 260 šťuky ten chlapec. Do 10 rokov neviem, tam to bude lotéria, tam môže vlastne vyhrať každý, to bol veľmi vyrovnaný pretek. Tam dokonca aj jeden preteká chytil 5 šťuk s behom 45 minút, takže to je pekné. A do 15 rokov, no tak tam to bude veľmi vyrovnané, takisto netrúfam si ani odhadnúť, ale počnám tých 2-3, dúfam, že budem mať na bedni z 3 kategórií. Takže sami sme zvedaví na to, ako to dopadne a počkáme si na vyhodnotenie. Juraj, máme tesne pred vyhlásením výsledkov detských pretekov. Ty si tu ako zástupca firmy Sports. Ako by si hodnotil túto akciu? Tak samozrejme táto akcia ako každoročne je dobre zorganizovaná. Hlavne vďaka organizácii Vrbové rybárskému zväzu, ktorý dokáže si svoje ryby dochovať, dokáže zabezpečiť samozrejme rybu aj pre takúto akciu a dôležité je práve tá ryba, aby tie deti, keď sem prídu sa zachytať, aby aj mali čo chytať a výsledky teda ukazujú, že skutočne sa zachytali. Takže si myslím, po tejto stránke je to perfektne zvládnuté zatiaľ všetko úplne. Čo do budúcnosti plánuje firma Sport v spolupráci so Salmom ďalej takéto akcie pre deti? Firma Sport spolupracuje so Salmom, so značkou Salmo, takisto budeme sa snažiť spraviť vlastne z týchto detských pretekov takú tradíciu, že by to bolo sponzorované alebo zabezpečené zo strany Salma. A samozrejme s touto miestnou organizáciou spolupracujeme veľmi dlho, je to dlhoročná spolupráca, čo týka hlavne prívlačových pretekov pre dospelých aj pre deti. Takže aj pre tie deti sa budeme snažiť do budúcna, aby táto akcia bola zabezpečená po všetkých stránkach. Damian, podľa predbežných výsledkov si na prvom mieste. Tešíš sa? Celkom hej. A čo dostaneš? Akú by si chcel cenu? To ešte neviem. A čo by si chcel? Zlatý pohár alebo tú šťuku. Dobre, viete, že keď sa chce robiť takáto akcia, musia buď viacerí sponzori, alebo jeden silný. S firmou Sports spolupracujeme už dlhé roky, tá spolupráca je na veľmi dobrej úrovni a som veľmi, veľmi šťastný, že sa nám podarilo spraviť prvý ročník takýchto krásnych pretekov pre našu mládež. Hovorím tomu znova naša budúcnosť. Ja len dúfam, že do budúcna sa toto stane aj tradíciou. Po týchto povzbudivých slovách riaditeľa pretekov konečne prišla na rad najočakávanejšia udalosť dňa. Vyhlásenie výsledkov. V kategórii do 10 rokov si cenu víťaza odniesol 7-ročný Damian Humaj z Piešťan. Spomedzi 15-ročných sa najlepšie darilo Pavlovi Šimekovi z Vrbového a kategóriu do 18 rokov vyhral Matej Kolár z Dubovian. Mená víťazov sú teda známe, ale na jedného predsa ešte čakala zaujímavá cena. Najväčšia dnes ulovená ryba. Bola to šťuka, aj tu je. To je táto z dreva. Mala 60 cm. Je menšia. A ulovil ju jeden rybár, už ho všetci poznáme. Kolár Matej, gratulujeme ti, Matej.
Toto krásne rybárske podujatie nás opäť presvedčilo, že venovať sa deťom naozaj oplatí. Onedlho z nich určite vyrastú úspešní rybári.